Prosím? Prosím? Nič, len spravím z vás jednu fotku. Kľudne si robte, 1000 fotiek. Tak, 1000 fotiek si spravíme robte. fotky. Robte si. Tak. Ale píšte si, že prácu nebudete mať dlho. Čo? Jakú prácu? Tú, na ktorú ste tak veľmi hrdí. Áno. Áno. Môžeš tam fajn negať svoj, nie? Ja sa neviem. A? Ja som sa nevyhrážal ani vtedy, keď ste ma sácali u susedov. Ja som vás vyhrážal. Áno. Pred vašimi kolegami. Áno. Áno. Pred mojimi kolegami som vás sácal, hej? Áno. Traja ste boli v nehnuteľnosti, kde Áno. ste nemali čo hľadať. Áno, to tvrdíte vy. To tvrdím ja. Ste zákonom znali. To tvrdí to aj ten, ktorý ste potom chytili na tretí Ste zákonom deň. znali. Som znali, áno. Áno. Minimálne natoľko, ako ste vy znali. Áno. Máte právne vzdelanie, pán Boroš? Máte vy? Ja mám právne Áno, vzdelanie. vy máte. Vy máte právne Tak mi vzdelanie? vysvetlite, čo robí vaša dcéra na prednom sedalu. To není vaša vec. Áno, dobre. Dobre? Dobre. To není vaša vec. Ukončíme nahrávku, ja mám prácu. Vysvetlite to, čo máte vy. Dovidenia. Také záujmy.